No a toto je naše druhé video. Vlastne mám tu nastavený na maximál settings, čiže ultra, hru Generation 0. Pozrieme si settings nastavenia, graphics, mám všetko na ultra a úplne ju v pohode zvládne. Žiadne sekanice, normálne môžete hrať. Hrám to teraz jednou rukou, takže preto mi to tak zle ide. Úplne bez problémov. Plynule hrateľné FPS. Takže úplná pohoda.